nehaj, Robo. Robo, takto ho daj hore. Daj si nejakú handru. Povída si Robo. Ja, to je odnesej ho. Nie, tak. Ja to odvádzam. Ja už idem na 5 ruku. No. Na to? Marek, to ránemu zatlať, že tam sú tí kluby a za tí kluby ho zdvihne. No a držu, Marek, musím to vydržať. Jaj. Hen tam sme ich mali dať. Ahoj. Takto vedľa seba. Keď píš. To nech otvára, pozri sa, naraz otvárajú. Hop, hop. Si majú hudobnú. Marek. Dobre, ja mám. Široký. Práve nemávam. Marek, aj ty. Íďte sa tam ešte, kto chce postaviť. Boha Vlado by držal ešte oné. 3 dní. Nahnite ich tak. Aby si mu nerozhonzil. To si vychutnáva to bude. Marek. Sa mi prekrúci. Konec, dobre. Daj ho, no tak ako máš. No tak, super. Raz, 2, 3. Super. Dobre.